Piešťany, Adam Trajan. Ja som z Adama Strána, je tu niekto z Adama Trána? To je fajnové sídlisko, tam som vyrastal, Váško, ideš. Adam Trajan, Matia Vela 35, tam som vyrastal dlhé roky. Na 5. poschodí fajnovo, výťahom okrčaným som išiel hore, susedia ma nezdravili, ale nevadí, to je sídliskový život. Každý si tam žije vo svojej diere fajnovo, chodí si do práce, takýto je piešťanský život, ktorý milujem. Chodil som do kasína, tam som pracoval 500 metrov odtiaľto, na bicykli fajnovo. Je tu niekto, kto má bicykel? Bicykel navždy, brácho. Poďte so mnou. Som taký istý ako ty, z malého mesta, čo nerobí drahoty. Som vyrastal v paneláku, detská izba, čakal na výplatu. Som 8 rokov nočný, prvýkrát pri mori a 22 ročný. Som ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú Boží dar. Som není z bohatej rodiny, požičané tenisky, fejkové hodiny. Som bol chudobný čávo, stále som milý, mám na to právo. Som ulicou vychovaný, žijem už inde, ale stále som s vami. Som ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú Boží dar. Som utekal často z domu, vážte si rodičov. Som 100% hudba, javisko Piešťany, moji ľudia. Som stratený aniel, nájsť cestu späť je moje prianie. Som ale neostal sám, teraz si s vami všetkými zaspievam pome. Sedím na vrchu sveta úplne sám, na moje sídlisko smutne pozerám. Toto som stratil všetko len kvôli vám, zostal som sám. Vybral som sa cestou robiť to pre vás. Ten život obyčajného chlapca už nemám. Chcem vrátiť všetky veci, čo rád tak mám. Zostal som sám. Každý má cieľ, každý má sen. On nepríde za tebou, ty musíš ísť preň. Zdravím vás Piešťany, buďte hrdí na toto mesto, pretože ja som odtiaľto a nikdy nezabudnem, odkiaľ som prišiel. A vždycky to budem robiť pre mojich ľudí, pretože nezabudám, odkiaľ som prišiel, preto sa pýtam, že vy nejakí moji ľudia! Tak sa mi to ľúbi. Chcete, aby prišiel ego? Ne. Aj so zlomenou nohou. Ne, nemá zlomenú nohu. Počkaj, brácho, daj, vieš čo? Pre všetkých mladých ľudí, ktorí majú život pred sebou, ktorí majú nádej a sny, pretože musíš snívať, musíš mať nádej. Musíš mať nádej, musíš mať sny. Bez toho to nejde, bez toho sa nedá žiť. Musíš vedieť, čo chceš, musíš vedieť, čo žiješ. Musíš môžeš ovplyvniť, že najlepšie a povieš. Môžeš mať všetko, len si nikdy neodváj. Ty nechci všetko naraz, môžeš sa to vlády.